Carly tomu, ty si najväčší blázen, koho poznám. Skoro si padol na konci roka a teraz vidím, že Liberec. Potom vidím, že patrí Kincel. Ty nemáš dno. Ty nemáš dno. Normálne uvažujem nad tým, že dám ti tú možnosť tej odvety. No ale musí sa mi to stále oplatiť, jak som to hovoril. Ale klobúk dole, si ty veľký kaper.